Zrobíš testy po anglicky, dostal som knižku, takú hrubú by the way, ja hovorím, dobre, tak nezrobím. Zrobíš značky, ale nie, nezrobím. A zrobíš jazdu. Kokos, tak dajme tomu, že jazdu, hej, ale dal mi testy, zrobil som testy, mal som 50 bodov z 55, pas. Okay. Fakt tie otázky boli tak primitívne. Napríklad, kedy môžem obehovať čiaru? Keď, správna odpoveď, a potom, že keď na teba spadne UFO, alebo keď dostaneš útok koní z boku, hej. Proste úplne primitívne. Robil som potom náčky, dajme tomu. Išiel som na jazdu a všetko v pohode, stopky držíme. Ona mi zrazu povedala, že and now your turn. Čo? Je U-turn akože naspäť. Ale ja som to nevedel, čo to znamená. Že mám jej ukázať, jak by som zrobil U-turn. Ja klasicky proste išiel som na trávu, Erko, tak, a kamo, a ona že oh, what is this? Sir, this is Košice, offroad. A išiel som. Celé video nájdeš na YouTube kanáli Duklok.